A-štart v tejto chvíli bola posledná tohto ročná klasika, 24. slovenský Sendlžer Charvát odštartovaný. Počkáme si samozrejme na tempo, počkáme si na vodiča. Je tam Victory Bowl spolu s ním Medici, samozrejme od začiatku to nebude zrejme žiadna veľká naháňačka, ale vyriešil to jockey Jaromír Šafář v sedle Victory Bowla, ktorý naozaj nechce upolovať svojho partnera a pustil ho, nech si cvála svojim tempom. Medici na druhej pozícii Fantastic Laci, spolu s ním je tam Montjou Third, na ďalšej pozícii Primus spolu s Timekeeperom a priebežne posledný Royal Gino s jockeyom Štefanom Budovičom. Kone už majú za sebou úvodnú štvorstovku, ktorá samozrejme nebude patriť k tým najrýchlejším, ale ešte dobrých 2200 metrov zostáva do cieľa. A Victory Bowl zvyšuje svoj náskok, aspoň to tak opticky vyzerá, na zhruba 5-6 dĺžok pred Mediciho, Fantastic Laciho, Montjou Thirda na ďalšej pozícii, je tam Timekeeper spolu s Primusom a priebežne posledný stále Royal Gino zo stajne Kovo. Do cieľa zostáva zhruba ešte 1800 metrov. Kone máme po prvý raz v cieľovej rovine a môžete ich povzbudiť do ďalších metrov. Je to teda Victory Bowl. Jockey Jaromír Šafář podobným spôsobom zvíťazil aj naposledy, keď trochu prekvapil svojich superov, tí samozrejme dnes už čo to o ňom vedia. Takže Victory Bowl, Medici, Fantastic Laci, Montjou Third, Timekeeper, Primus a na poslednej pozícii Royal Gino. Poradie sa v podstate od štartu nezmenilo. Teraz je to ukážkový husí pochod v oblúku pri jazdeckých oddielok. Victory Bowl, za ním 2-3 dĺžky Medici, 2-3, možno 4 dĺžky Fantastic Laci, Montjou Third, Timekeeper, Primus stále ešte v kontakte a Royal Gino na poslednej pozícii. 1200 metrov do cieľa, už sme za polovicou a už teraz sa bude zrejme to tempo stupňovať. Victory Bowl stíha ho Medici a Fantastic Laci stráca na Mediciho 6, možno 7 dĺžok. Uvidíme, či to je len taktický zámer alebo manéver, ale už by to chcelo možno kone v tom ďalšom balíku aktivizovať. Podujal sa na to jockey Štefan Budovič, ktorý posúva Royal Gina bližšie k lídrom, ale stále je to Victory Bowl, za ktorým stále sedí Medici, Fantastic Laci, opäť rozhýbaný, takisto Royal Gino, už nám tam odpadá outsider Primus, ale Timekeeper takisto, ako keby nedokáže akceptovať zrýchlenie tej špice a je to stále Victory Bowl. Victory Bowl, ktorý neslabne, záverečná štvorstovka, blíži sa cieľová rovina, Victory Bowl, Medici vytočí druhou stopou, ale stále je to Victory Bowl, na bariéru si zrejme zbehne Fantastic Laci, Victory Bowl, ale stále spôsobom štartcieľ vo vedení Royal Gino sa tam vynára vedľa neho Fantastic Laci, ale stále Victory Bowl, Medici teraz prichádza, takisto aj Montjou Third, Medici, Victory Bowl, Medici, Medici ide dopredu, Medici ide dopredu a vyzerá to, že sa stane víťazom Sendlžer, je to tak, víťazstvo stane MPL, Medici, Montjou Third prekvapivo druhý, Royal Gino tretí, Victory Bowl a Fantastic Laci.